Nový projekt si vytvoríme kliknutím na File, New na paneli nástrojov. Otvorí sa nám ponuka, kde nastavíme disk format na DVD, projekt video formát na MPEG 2 PAL a projekt audio formát na AC3 stereo. Projekt si uložíme cez File Save As. V ďalšom kroku do projektu vložíme zdrojové video. Prejdeme na panel Project Overview, klikneme na tlačidlo plus a vyberieme súbor s videom. Urobíme dvojklik na položku so zdrojovým videom. Automaticky by sa nám mal v dolnej časti okna zobraziť panel s časovou osou. Na tomto paneli si môžeme nastaviť začiatok a koniec zdrojového videa, ako aj ukazovatele na začiatky jednotlivých kapitol. V paneli Project Overview klikneme na položku menu 1. Pravým tlačidlom klikneme na nadpis menu 1 a z ponuky vyberieme možnosť Edit Text. Na paneli textu si zvolíme vhodné vlastnosti textu, typ písma, veľkosť a zarovnanie. Označený text môžeme kedykoľvek presúvať myšou. Ak chceme zmeniť obrázok pozadia, tak klikneme pravým tlačidlom na pracovnú plochu a z ponuky vyberieme možnosť Set Background Media. Následne zvolíme súbor s obrázkom alebo videom pozadia. Z panela Project Overview prenesieme myšou na pracovnú plochu položku so zdrojovým videom, čím vytvoríme tlačidlo pre spustenie videa. Pri zmene textu tlačidla postupujeme rovnako ako pri zmene nadpisu. Tlačidlo, ktoré sme vytvorili, pozostáva zo statického snímku, teraz si ho zanimujeme. Kliknutím si tlačidlo označíme a prejdeme na kartu Media na paneli Properties. Zmenu úvodného snímku tlačidla uskutočníme zmenou atribútu Start Time. Ešte zmeníme hodnotu atribútu Style zo Still na Animated. Zabudli sme však na podfarbenie tlačidla. Prejdeme na kartu Color Sets, kde nájdeme vhodnú farbu. Náhľad projektu vyvoláme kliknutím na tlačidlo Preview na paneli nástrojov. Jednoduché menu by malo byť hotové. V pravej časti okna máme zobrazené ovládanie, ktorým si môžeme odsimulovať funkčnosť projektu.